Volám sa Tomáš Hučko a tí zo študentov, ktorých neodradili predchádzajúce ročníky praktických audiovizuálnych predmetov, majú ešte poslednú príležitosť v 5. ročníku, čiže dru druháci magistri, aby sa prihlásili na predmet audiovizuálne praktikum strich, kde skutočne zdokonalujeme, dá sa povedať už na tej najvyššej priečke, samozrejme všetko je relatívne, ale rozvíjame svoje schopnosti tvorivé a keďže je to predmet do strihu, tak je tam samozrejme dôraz na tú strihovú skladbu. Aj keď sa to v takejto audiovízii ťažko oddeluje, všetko so všetkým súvisí, takže nezamlčujeme aj to, že sa audiovízia, audiovízia na krucách kamerou a že nad tým všetkým bdie čosi ako dramaturgia. čiže tí piataci, vlastne to sú už najzrelšie, tvorivé osobnosti a v tomto duchu sa snažíme tej audiovízii aj venovať. Študenti tohto predmetu sú hodnotení podobne ako vo všetkých ostatných predchádzajúcich rokoch a vo všetkých praktických audiovizuálnych predmetoch za praktický výstup. Čo znamená konkrétne krátke audiovizuálne dielo, nepresahujúce 10 minút obvykle, a v zimnom i v letnom semestri odovzdávajú takéto cvičenie. No a samozrejme predpoklad podobne ako vo všetkých ostatných predmetoch je ten, aby absolvovali tie audiovizuálne predmety, ktoré sa učili v nižších ročníkoch. Áno. Aby niekto nezačal sa zaujímať o audioviziu v poslednom piatom ročníku, lebo to je tak trošku neskoro.